Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri koncovkovom špeciáli. Dnes budeme opäť hovoriť o strelcovej koncovke, alebo strelcovej koncovke versus dvaja pešiaci, dokonca dvaja spojení pešiaci. V tejto chvíli tí pešiaci vyzerajú veľmi hrozivo, lebo už majú iba 3 políčka k premene, navyše sú spojení, teda vedia si pomôcť. Čo je ich nevýhoda? Ich nevýhoda je hlavne tá, že ich kráľ je veľmi, veľmi vzdialený od nich. No a v tejto chvíli sa tomu bielemu podarí tých pešiakov zastaviť a partiu remizovať. Ako sa to podarí? Postup je veľmi jednoduchý. Samozrejme chceme hneď jedného napadnúť. Tu by mohol ten čierny ešte skúsiť napríklad ísť BTI, pokiaľ by išiel jednoducho BTI, tak vyhodíme jedného pešiaka, ide na B2, pôjdeme strelcom na DTI, obsadíme vlastne tú diagonálu B1, H7 a ten pešiak sa už nikdy nepremenia. Aj keby mu tam došiel na pomoc král, tak jednoducho vymeníme strelca za pešiaka a je to remíza. No ale čo v prípade, že pôjde pešiakom na C3 dopredu, teraz to vyzerá nebezpečne. Tu jednoducho je dôležité obsadiť pre zmenu diagonálu D1 A4 a to tým, že pôjdeme strelcom na B3. Jednak ten strelec blokuje vlastne pešiaka na B4, ten teda nemôže postupovať. Pešiak C-čkový, keď postupí na C2, tak jednoducho vyhodíme. No a v tejto chvíli tí pešiaci sú zablokovaní, bielý kráľ je k ním bližšie, to znamená, že v tejto chvíli je to remíza, nakoľko ten čierny, povedzme sa, pohne niekde kráľom a my pôjdeme a tých pešiakov iba jednoducho vezmeme a partia skončí remízou. Takže v takomto, alebo v takejto nejakej konštalácii, keď ten súper má vlastne veľmi niekde vzdialeného kráľa, tak dá sa tým strelcom zabrániť vlastne postaveniu dámy, alebo dokáže zadržať tých pešiakov. Len je dôležité teda si uvedomiť, že ktorú diagonálu potrebujete obsadiť. V našom prípade je to v podstate, je táto diagonála kľúčová a dostaneme sa na ňu cez D5. To je asi kľúčové. No a samozrejme tá blokáda kráľov v tej opozícii, tak tá je tu úplne, úplne silná. Opačná situácia nastane v tejto istej pozícii, ale keby bol na ťahu čierny. Toto je veľmi dôležité, preto aj v tých koncovkách ono niekedy vyzerá veľmi jednoducho, ale rozhoduje tam naozaj taká malá drobnosť, že kto je na ťahu. No a máme túto istú pozíciu, ale na ťahu je čierny a pokiaľ je na ťahu čierny, tak čierny túto partiu vyhráva a to vďaka tomu, že má vlastne jedno tempo navyše, čo hneď využíva, ide pešiakom dopredu na C3. No a teraz vlastne ten biely, pokiaľ nechce hneď prehrať, musí blokovať pole C2, pretože tam ten pešiak sa blíži. No a to môže jedine dosiahnuť ťahom strelec E4. A tomu bielemu chýba proste jeden ťah, lebo ten strelec, keby sa dostal na C2, tak opäť je na tej našej diagonále D1 A4. Lenže v tejto chvíli ten čierny si pomôže pešiakom, postupom pešiaka na B3. No a tu už nepomôže ani bielemu vlastne nejaké utekanie kráľom na pomoc, lebo jednoducho ten čierny ide dopredu pešiakom C2 a nevadí, že je teraz na bielom políčku, práve naopak, lebo ten pešiak je krytý, to znamená, ten strelec ho môže síce vyhodiť, vezme ho ten čierny a ten pešiak už sa nezadržateľne blíži do dámy. Naopak, chybou by tu bolo ísť dopredu pešiakom na B2. Ja to ešte raz ukážem, áno, pretože v tejto chvíli je to remíza, nakoľko ten strelec drží tú diagonálu, drží tieto dve kľúčové políčka, cez to tí pešiaci nedokážu prejsť, nedokážu si pomôcť a ten král vlastne tých pešiakov poľahky vyhodí a partia skončí remízou. Takže aj toto je také dôležité ponaučenie, že pokiaľ ste tá strana, ktorá bojuje o to víťazstvo, tak si a máte teda čas, tak je dobre si pozrieť, že ktorým pešiakom je výhodnejšie ako keby pre vás ísť dopredu
a môže to jednoducho rozhodnúť o tom výsledku, či vyhráte alebo remizujete. Naopak, pokiaľ hráte nejakú koncovku, kde si myslíte, že to vám stačí, že s tým strelcom alebo s tou figurkou chytíte tých pešiakov ešte, spočítajte si veľmi dobre aj to tempo, že po nejakých výmenách alebo po nejakej zápletke, kto bude v konečnom dôsledku na ťahu, pretože aj ten jeden ťah, to jedno tempo môže rozhodnúť o tom, či tá pozícia bude vyhratá alebo prehratá, presne ako v tomto prípade. To znamená, ak je na ťahu biely, je to jednoduchá remíza, pretože ide strelcom na D5 a zastaví tých pešiakov, nakoľko sa dostane, stihne dostať na diagonálu D1 A4. Pokiaľ je na ťahu čierny, tak čierny jednoducho vyhrá, pretože postupí pešiakom na C3 a ten biely sa jednoducho nedokáže rýchlo presunúť na túto diagonálu a zastaviť tých pešiakov, ktorí aj sami bez pomoci ich kráľa vlastne dojdú do dámy. Verím, že sa vám video páčilo, tento koncovkový špeciál. Budem sa tešiť na vás pri ďalšom videu. Ďakujem vám za vaše lajky, dislajky, komentáre, samozrejme odber. No a želám vám ešte krásny deň. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.